Keby si ty išla na obedovú prestávku a predtým by si išla vyleštiť nugety zlaté, tehličky alebo ako niečo. by sa na toto pozerali zamestnávateľi, že toto je udržateľnosť. Udržateľnosť je skôr v tom, že nie je zlato udržateľné? Bezpečný deň, milí poslucháči, vítajte v BOZP pod lupou v podcaste, kde s úsmevom na tvári odhaľujeme nebezpečné situácie v pracovnom prostredí a vydávame sa na dobrodružnú cestu za poznatkami o bezpečnosti a ochrane zdravia pri práci. Spoločne budeme rozoberať príbehy, tipy a rady, novinky a všetko, čo sa týka bezpečnosti, aby ste sa cítili pripravení na to, čo na vás číha v pracovnom prostredí. Tak si pripnite bezpečnostný pás a vyrážame do labyrintu BOZP. Dobrý deň, milí poslucháči a diváci nášho podcastu BOZP pod lupou od spoločnosti OXAS. Volám sa Lenka Penzešová-Švecová a vítam vás pri ďalšej epizóde, ktorá má veľmi zaujímavú a aktuálnu tému a to je ESG, alebo možno to poznáte aj v skratke ESG. Dnes som si do štúdia prizvala naozaj veľmi špeciálneho hostia, ktorý práve túto problematiku veľmi dobre ovláda a skúsime ju prepojiť s bezpečnosťou a ochranou zdravia pri práci. Mojím hosťom dnes, a som naozaj veľmi rada, že prijala pozvanie, je Silvia Špinderová. Silvi, ahoj, vítam ťa u nás. Ahoj, ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Silvi, skôr ako začneme teda sa naozaj venovať tejto aktuálnej problematike na Slovensku, mohla by si nám priblížiť tvoju cestu, ako si sa ty dostala priamo práve k tomuto ESG? Ako som sa k nemu dostala, dokonca som to spomínala na konferencii Klimatické odolnejšie mesta, tam som začala prezentáciu práve s týmto, aby som vôbec ľuďom vedela vysvetliť, že prečo sa to tak, že zrodilo v mojej hlave, keďže väčšinou sa každý na toto pýta, všade kdekoľvek prídem a väčšinou som za kaskadéra, za blázna. Okay. Že s týmto pracujem a vôbec som sa pustila takto do takéhoto projektu, ale všetko nás formuje. Tá podstata toho celého je naša výchova. Mm-hmm. To, kde sme vyrastali, to prostredie. V mojom prípade to bolo Horehronie. Mm-hmm. Že ja som vyrastala na Horehroni a to je oblasť, kde ten život oproti tej Bratislave, kde som teraz, je taký kľudnejší. Ale aj v tom zmysle, že ľudia, a či to boli moji rodičia alebo starí rodičia, učili nás vzťahu k prírode. Tomu, že si ho máme chrániť, že sa máme o ňu starať. Dokonca, keď som bola na vysokej škole, tak som mala priateľa, ktorého rodičia mali svoju firmu a zamestnávali tam ľudia, mali činnosti v lesoch. Áno. Od sadenia stromčekov, starostlivosti o stromčeky, a rôzne činnosti, neviem to že rozoberať, ale vyskúšala som si aj túto prácu. A vidieť tie stromy dnes, ktoré my sme posadili pred asi 10 rokmi, je úžasný zážitok. Super. A vlastne takto postupne sa nejako, tak DNA sa to zakorení a aj keď som študovala, som išla na strednú školu, kde vlastne som študovala podnikanie, tam už sme mali environmentálny predmet, čo väčšinou počúvam o tom, že na školách sa to nevyučuje a práve, že my sme to už mali aj na základných školách. Ja som dokonca mala na základnej škole projekt ochrana prírody, ale potokov. Vod, riek a tak ďalej, že sme chodili po potokoch, fotili sme s kamarátmi, že ako sú znečistené, dávali sme návrhy, že ako by sa to malo, ako by sa o to malo obec postarať a tak, takže tam to už nejako začalo, ale človek si až po rokoch tak spomenie, že čo všetko robil, keď začne presne mať tieto otázky. Až to bolo potom už vysoká škola, kde som študovala bankovníctvo, teda bankový manažment, potom neskôr podnikové financie, controlling. No a tam nás zase pripravovali na to, že v bankách alebo v tých väčších korporátnych firmách sa práve že rieši CSR ako zvyšovanie kreditu tej spoločnosti v tom sociálnom akože prostredí alebo vôbec v tom verejnom prostredí. A tam sú rôzne témy od triedenia odpadu cez podporovanie komunít a rôzne iné zámery, ktoré sa akože verejne prezentujú v marketingu, že všetci si to v podstate vysvetľujú, že to je marketingová činnosť. A väčšina tých ľudí, a som rada, že aj tak tie firmy to robia. A dneska toto všetko prechádza a ešte vo väčšej miere
aj v tej zodpovednosti, aj v tej bezpečnosti vlastne pod CSR. A už na vysokej škole nám to vlastne vysvetľovali, že vlastne toto bude prichádzať. Týmto sa budú musieť vlastne firmy zaoberať. A postupne, ako som išla potom na ten finančný trh, že stala som sa tým finančným sprostredkovateľom, kde som si hovorila, že však urobím si prax a potom pôjdem do toho korporátu bankového, tak nakoniec som zostala, lebo som videla v tom zmysel, aj keď ma veľa ľudí odsudzovalo za to a moje okolie až neskôr pochopilo, že prečo to robím a keď zažili určité situácie so mnou. Stále mi išlo v hlave len jeden taký cieľ, že aký môžem byť ja prínosom. Čo môžem zanechať za sebou, alebo keď moje budúce deti, teda dúfam, že budem mať, sa ma spýtajú, že čo som urobila vôbec pre budúcnosť, tak chcem vedieť odpovedať na túto otázku akože tým pozitívnym spôsobom a stále ma ťahalo akože aj tie environmentálne veci a vôbec, že zmeniť nejaké veci a tá udržateľnosť, že proste ako pomôcť v tom, na konci toho celého tej ekonomiky na tom Slovensku tým podnikateľom. Preto som sa začala zamerávať potom viac z toho retailového sveta na ten podnikateľský svet, pomáhať tým podnikateľom k tomu, aby boli udržateľní v podstate. A až časom mi došlo, keď už začalo byť viacej tak globálne vidieť to ESG, alebo teda ESG, že aha, a už nám to ide do platnosti. Už vyšiel nejaký harmonogram, už sa vlastne naplňajú tie taxonomie, máme smernicu CSR, no a vlastne som pochopila, dobre, ok, už je čas začať s tým viac. No vlastne do toho mi na tom LinkedIne tak priskočil do života Rastio Sobko. Najprv som ho strašne rada sledovala s tým, že on bol v biomasovej elektrárni, tuším, že tak nejako, ale proste on mal ten svoj výrobok z tej elektrárni, ktorý používal na hnojenie, alebo teda prezentoval ho, že na hnojenie a tak ďalej, urobil z toho úžasný výrobok, že odpad v podstate, on ho spracoval práve, že dával ho ľuďom. Hej. A obišiel mňa, všetkým možným to doniesol, len mne to slovoval nedoniesol. Ale nevadí, doniesol mi väčšiu vec a to boli drony. Áno. Nakoniec, okrem neho som Braňa Siklinku, dlhé roky, 4 roky vlastne sledoval tiež cez LinkedIn a strašne som mala za cieľ, že spájať sa s takýmito ľuďmi a vytvoriť niečo viac. A samozrejme človeku to hneď nedojde. Až potom časom aj v tej praxi príde na to, že čo všetko sa dá vytvoriť. Preto sme sa aj my vlastne spojili, alebo teda ja som sa spojila aj s tebou ako z BOZP a ja mám strašne rada ľudí, ktorí poukazujú na problematiku a snažia sa zmeniť veci k lepšiemu a neboja sa hovoriť nahlas. Silvi, ty určite počúvaš naše podcasty, verím tomu. Zo pár dielov si určite už počula a vieš aj o tom, že dávam takú netypickú, neštandardnú otázku mojim hosťom na úvod. Jednu som si takú pripravila aj pre teba. Tak ma počúvaj. Ja som stresená, čo sa chceš spýtať. Ty pracuješ, ako si nám spomenula, vlastne v spoločnosti, ktorá sa špecializuje na udržateľnosť finančného trhu a s týmto tvojim povolaním aj trošku bude súvisieť táto moja otázka. Čo keby ESG znamenalo extrémna starostlivosť o groše, respektíve gold mine, áno, nejaké zlaté nugetky? Ako by to ovplyvnilo BOZP v našich firmách? Myslíš, že by sme museli zaviesť nejaké nové bezpečnostné opatrenia pre zamestnancov, ktorí by chceli počas prestávok hladkať a leštiť svoje zlaté nugety? Tak toto je taká otázka, že keby tie nugety si chceli nakúpiť, tak máme aj zlato k dispozícii. A neviem, či by som úplne, že ESG spájala trošku aj so zlatom, lebo však odborníci, ktorí sú na ESG, tak by možno, že sa ohradili tým, že hneď by možno uhlíkovú stopu pri ťažbe zlata prepočítali a tak ďalej. Keby si ty išla na obedovú prestávku a predtým by si išla vyleštiť nugety zlaté, tehličky alebo ako niečo. By sa na toto pozerali zamestnávateľi, že toto je udržateľnosť. Udržateľnosť je skôr v tom, že nie je zlato udržateľné? Teraz stiahnem všetky svoje investície. Vieš, úplne teraz mne ako človeku, že aj z toho ekonóm a finančník, je to udržateľné pre tvoje osobné financie. Ale či je to v procese nejakého
výroby alebo čokoľvek v tom podnikaní, no tak ja si myslím, že úplne by na to nepozerali zamestnávateľia, že ideš si leštiť počas prestávky svoje zlato. Radšej tú bezpečnosť nechajme v tomto, že presne, že mať zabezpečené zdravie, aj keď to má dezinfekčné účinky. Áno. V podstate zlato. Áno, no vidíš, však ty vieš o finančníctve a zlate viac. No, máme špecialistov skôr na zlato, nechávam to presne, že na nich, že keď niekto chce poradiť so zlatom, tak viem odporučiť na toto odborníka, že presne, že hovoríme si, že každý nech robí to, čo vie najlepšie. Áno. Dobre, výborne. Tak sa vráťme teda k pôvodnej téme a to je to ESG. A aby teda naši poslucháči, ktorí možno ešte zatiaľ nemajú o tom nejaké širšie vedomosti, aby vedeli, čo to je, mohla by si prosím ťa práve vysvetliť, čo to vlastne tá skratka ESG znamená, aj v takom vlastne ponímaní všeobecnom a možno, že to prepojíme potom trošku aj s bezpečnosťou. No, toto je aj ľahká, aj ťažká otázka pre mňa, pretože keď sa rozprávam s ľuďmi, ktorí sú práve že z tohto prostredia alebo z tohto sveta, lebo keď sa s niekým rozprávam, vysvetľujem toto a idem do hĺbky, tak majú pocit ľudia, že som z inej galaxie alebo prešli úplne, že mimo túto planetu a niekde lietajú vo vesmíre. A nakoniec zistíme, že je to realita, len ľudia to nepoznajú a snažím sa to vždycky ľudskou rečou, tak sa pokúsim aj teraz, že ľudskou rečou to vysvetliť. A dobré príklady na to, alebo teda dobrý príklad mi na toto dal môj šéf, Marek Gemajner, že pozri sa presne, že kde to všade vidíš na výrobkoch, alebo s čím sa ľudia stretávajú a vidíme na výrobkoch rôzne ako by som to povedal, nie že loga, ale označenia, tie zelené označenia. A áno, toto spada tiež do ESG a z jednej časti a to je tá Ečko, tá environmentálna časť. Väčšinou všetci si myslia, že je to o tom Ečko, o tých environmentálnych záležitostiach, sadenie stromčekov, alebo zelené strechy. Áno, zelené strechy, fotovoltaika, šetrenie v podstate tej energie, ale to Ečko mne príde skôr, že 20% z toho celku. A potom tam máme social, kde je tá starostlivosť o tých ľudí. O tých zamestnancov, o tých freelancerov, ktorých máme vo svojej firme a tam BOZP práve, že tam najviac zapadá. Áno. Do tejto skupiny a potom je toto governance a to je už vlastne riadenie podniku. Tam sa už zase pozeráme na to riadenie podniku, ako sa riadi procesy a tak ďalej. Áno, to ako sa správame ku svojim dodávateľom, odberateľom, čiže tým obchodným partnerom, tým externým partnerom, aké máme spoluprácu, napríklad ešte aj na to, ako sú splácané faktúry. Toto sú témy, alebo to viacero témy pod tými jednotlivými, tými troma hlavnými piliermi, aj keď nám tam chýba ešte pilier Káčko, čo je zase firemná kultúra. Takže ešte aj táto sa vlastne tam... Tu by sme v podstate ale mohli dať kľudne podľa mňa aj do práve toho SK, pretože firemná kultúra je veľmi často... Skrz ide to celú firmu, ale to Káčko, ako keby nám tam vlastne že chýbalo a hovorí sa, že je to druhé účtovníctvo. Šťastí by som to povedal, že je to aj pravda, aj keď nie úplná a áno, je to o dátach. Zber dát z každého jedného oddelenia, ktoré firma má a zhrnutie do jedného celku, do reportu a nemal by to robiť hocikto, len tak, že idem sa s tým vyhrať, že mal by mi na to odborník. Aj keď odborníkov je dneska veľmi ťažké hľadať a vôbec aj firmy, na ktoré sa môžeš obrátiť s tým, že potrebujeme pomoc s reportom. A väčšinou sa skôr ešte práve že stretávam s tým ESG, že je odmietané. Áno. No poďme sa k tomu pozrieť. Prečo ESG je zatiaľ také odmietané? Podporuje ho vôbec nejaký zákon? Pretože žiaľ na Slovensku aj v súvislosti s bezpečnosťou ochranou zdravia pri práci častokrát máme oporu iba v tej legislatíve, pretože to, čo je nutné, musím mať. To, čo je dobrovoľné, málo kedy v tých firmách začne aj nejakým spôsobom sa implementovať. Je ESG podporené možno nejakou legislatívou?
Je podporené legislatívou Európskej únie, ktorá už vlastne prešla aj do našej slovenskej, alebo implementovaná je už aj v našej slovenskej legislatíve. Od 1.6.2024 máme platnú smernicu CSRD, ktorá je zakomponovaná v legislatíve práve účtovníctva, kde sú aj požiadavky v rámci účtovníkov, ktoré musia, keď sa stretávame dneska s účtovníkmi, tak na veľa vecí nevedia odpovedať dnes a trápia sa s tým, ako to robiť. Podnikatelia si myslia, že však účtovník to zvládne. Účtovník je ten, ktorý by to oni si myslia, že to by mal vedieť ovládať a riadiť, ale nie, vo firmách majú práve, že vzniknúť nové oddelenia ESG, kde vlastne je presne ten odborník a to presne už nadväzuje aj na ten controlling, ktorý som ja študovala, že tie controllingové oddelenia alebo tie finančné oddelenia firiem by sa mali práve že zaoberať týmto a začať pripravovať a máme aj dokonca ukazovateľ KOI, ktorý vlastne už dneska vieme predefinovať, že ak dnes sa nezačne firma zaoberať alebo pripravovať na ESG a už implementovať tie stratégie ESG, tak koľko ich to bude stáť v budúcnosti, ak to dneska vlastne nepôjdu už tými smernicami, lebo veľa ľudí mi hovorí, že však to je len pre veľké spoločnosti, medzinárodné veľké korporáty a tak ďalej. Samozrejme harmonogram máme, od 1.1.2025 sa to dotkne tých najväčších spoločností, máme tam presne definované, ktoré to budú, ale tie veľké spoločnosti si budú žiadať dáta od tých svojich dodávateľov, čiže od tých menších spoločností, áno, od tých menších spoločností, obchodných partnerov a tak ďalej. Čiže keď dneska máme nejakých klientov a sme spolu na stretnutiach a chcú vedieť viac, tak im vlastne vysvetľujem dopodrobná, že čo všetko musí riešiť. Akože každý je individuálny a na každú firmu sa inak musím pozrieť. Je rozdiel, keď mám výrobnú firmu, je rozdiel, keď je firma, ktorá poskytuje nejaké služby. Možno by som sa ja k tomuto ešte spýtala. Je nejako, alebo vedeli by sme našim poslucháčom povedať, ktoré sú to tie veľké firmy, ktorých tých firiem sa to prioritne teda od toho 1. januára 2025 bude týkať? Je to vyškálované, dajme tomu, že od nejakého obratu alebo od počtu zamestnancov? Od počtu zamestnancov, od obratu a od výšky majetku. Ono v podstate od tých veľkých firiem to prejde na tie malé spoločnosti a ja väčšinou, keď máme spoločnosti, ktoré majú aj obrat cez 3 milióny, 5 miliónov a majú svojich zamestnancov, že 150 a ešte stále nie sú v tej hranici, ktoré musia, ale že naozaj sa to dotkne väčšinou teraz toho korporátu. Čo je super, že práve že to je takto spravené, že začneme tými veľkými spoločnosťami a postupne sa začnú tým malé pripravovať v tom harmonograme, až to prejde vlastne až na živnostníkov. A niektoré smernice, normy sa dotknú ešte dokonca aj domácnosti v budúcnosti. Ale to možno niekedy. Aj tých bytových domov, ktoré vlastne tiež BOZP. Áno, požiarna ochrana, bezpečnosť a tak ďalej. Od tých veľkých spoločností, tým, že si budú žiadať tie dáta, tak to prejde naozaj k tým malým spoločnostiam a každému dávam základnú otázku alebo tú úlohu v tých firmách, že spýtajte sa svojich obchodných partnerov, či budú chcieť takéto dáta od vás. A keď vám povedia áno, tak už začnite z ESG. Dneska je to ešte lacné pre tie firmy. A v budúcnosti ich to môže veľa stať aj všetko, čo v podstate firmy sa doteraz snažili obchádzať, aj v BOZP, tak už bude prísnejšie a už sa nebude dať obchádzať, naozaj budú musieť dodržiavať. A vedela by si nám pre našich poslucháčov povedať možno nejaké úplne že konkrétne príklady, aby si vedeli predstaviť, možno, že z každého toho typu, aj z toho environmentu, čo je teda asi tá najjednoduchšia vec, ktorú si ľudia vedia predstaviť, možno ju aj vykonávajú, potom aj z toho social, aj z toho governance. Snažím sa vždycky takže ľudskejšie to vysvetliť, aby sme tomu všetci pochopili. Ale tá uhlíková stopa, čiže akú dneska zanechávam ja uhlíkovú stopu a prenášam ho na toho obchodného partnera. Preto vlastne uhlíková stopa je žiadaná. Za to uhlíkovou stopou je mnoho vecí od spotreby energie cez aj to hospodárstvo s odpadom, kde tiež tá uhlíková stopa vlastne vypočítavaná a dokonca sa pozerá aj na to, že ako zamestnanci dochádzajú do svojej práce, aké autá má daná firma
u seba v majetku. Čiže napríklad by sa mali uprednostniť, čiže len príkladne teraz pre našich poslucháčov, niektoré spoločnosti môžu časom vyžadovať aj to, aby sa pristúpilo, aby používali napríklad viac elektrické autá namiesto vlastne nejakých spaľovacích motorov. Áno, elektroautá alebo minimálne aspoň hybridy. Alebo hybridné motory, alebo auta s hybridnými motormi. A keď si pozrieš sa tak viac na LinkedIn a začneš presne, že ten hashtag ESG sledovať, tak ti to veľakrát veľa prezradí, lebo podnikatelia to označujú. A čo ma tak milo prekvapilo, tak bola presne spoločnosť ToyToy, ktorá tiež sa zameriava na to, aby vlastne alebo išla tou ESG stratégiou a že vlastne vymieňajú v podstate teraz všetky svoje autá, aj tie veľké, že majú za cieľ znižovanie uhlíkovej stopy, lebo bude to ešte zaujímavé, že tá legislatíva sa len pomaličky naplňa, že ide to krok po kroku, ako nie je tam veľký tlak aj tým harmonogramom, že tí malé spoločnosti majú čas sa pripraviť. Už je to horšie pre tých, že naozaj, ktorí sú dodávateľia tým veľkým spoločnostiam a dosah to už bude mať dnes na nich. Takže... Jasne. A čo by sme napríklad z toho social, čiže z toho SK, vedeli by sme dať tu nejaký príklad, aby si to vedeli naši poslucháči predstaviť, napríklad čoho sa to bude týkať? BOZP. Áno, narážam na ňu, lebo sme v podcaste o BOZP. Jedna z hlavných vecí a veľká priorita je daná aj tomu BOZP, lebo vždycky sa musíme pozrieť na to jedno slovíčko, ktoré je stále prezentované, udržateľnosť. Áno. Ako si udržím toho zamestnanca v svojej firme? Ak je to kvalitný človek a ja si myslím, že dosť na Slovensku práve, že toto je problém v zamestnaní, že firmy nájdu svojich super zamestnancov, ktorí sú odborníci, veľký prínos majú, naša generácia je dosť kreatívna, hej, čiže aj kreativitu, ale ako ich udržíš? Presne toto je v tom social, že vedieť ich dostatočne ohodnotiť, nie je podhodnotený voči trhu, musíš im dať nejaké benefity, starostlivosť o nich, tá bezpečnosť, čiže na pracovisku, že každý si pozrie, že tak výrobné firmy, tak jasné bezpečnosť príľby a tak ďalej. Áno, ochrana, osobné pracovné prostriedky, ale to ešte neznamená, že sú pre nich aj vhodné. Áno, no presne tak. A či sú vôbec aj dodržiavané. Že mám brata aj otca, ktorí sú v priemyselnej firme a brat, keď prvýkrát po škole nastúpil do tej konkrétnej spoločnosti, tak riešil najprv, bol technický kontrolór a on ako mladý chalan, ktorý vyštudovaný, hej, vyšiel a teda, že kreativita, môžem sa proste, že ukázať niečo a už začal presne po tých technických veciach, no tento hák je zlý a toto je zle na tomto stroji a tak ďalej. A dovtedy sa tu vôbec nič takéto bezpečnostné neriešilo. Všetci, že však nejako to drží aj ten socialistický CNC stroj alebo sústruh alebo čokoľvek. A čo, keď je tam prasknuté sklo? Že však to drží, to netreba riešiť. Ale to, že už bezpečnosť je tam už narušená nejaká, tak to absolútne. On zrazu prišiel a zrazu sa začal všetko riešiť. Potom má teraz na starosti z toho technického prešiel na to skladové hospodárstvo, kde už presne rieši, že import vecí, aj tých ochranných prvkov pre tých zamestnancov, aj export tovaru a tak ďalej, import toho materiálu. A on sa takže komplexne tiež pozerá na to od vysokodvižného vozíka, čo môže, čo nemôže. Jeho prvá vec, čo bola, keď išiel pracovať, bolo, že si sa vieš, my ty vlastne spraviť nejakú takú poistku, ktorá mi bude kryť aj zodpovednosť, keď nejakú škodu vieš, že spravím u zamestnávateľa, že aby som to mal kryté, že aby to nešlo z môjho vrecka. A že wow. Áno. Že to bolo pre mňa, že ja nikomu nemusím niečo vysvetľovať. A mala som kopec takýchto, alebo aj máme teraz kopec takýchto klientov, že mladí, do tých, poviem, že tých od 20 do 35 rokov, ktorí prídu práve, že s tými poisteniami. Áno. Že prvá vec, ktorá ich zaujíma, nie je ten úver hypotekárny, ale to, ako si budem kryť vlastné bezpečie aj v tom zamestnaní.
A už sa potom musíme presne pozerať na to, čo je zodpovednosť zamestnávateľa a čo je zodpovednosť zamestnanca. Áno. Alebo potom ešte toho freelancera, tých živnostníkov, ktorí sú strašne obľúbení v takýchto firmách. A s tým potom prišiel, že ocino už vlastne videl, že nejaké veci sa stali a tak ďalej a bolo ich treba vlastne zaplatiť tú škodu. A že, no brat má zodpovednosť, ja ju nemám, však ja by som mal mať asi tiež. Že prišiel už s tým za mnou. A vrajím, že áno. A ukáž mi najprv tvoju zmluvu, ktorú máš o spolupráci. Alebo tú mandátnu zmluvu nejakú. A tam človek príde už na tie nedostatky. A ja už musím byť prepojená s právnikmi a konzultovať zase tieto veci s právnikmi, ktorí mi vedia vlastne vysvetliť, že ako by to malo byť. Že nestrieľam na slepo, že teraz chytím a urobím v kalkulačke nejaké prepočty, že základné parametre a z toho mi vyjde nejaká poistná zmluva, hlavne, že sa to uzavrie, zaplatí a ja mám z toho províziu, vysokú nie, nebohatneme na tom. Ale máme z toho provízie zaplatená akože tá práca a viac sa nestarám. Ale potom presne príde k problému likvidácia poistnej udalosti a tam narazíme na nedostatky a tam budem ja na chybe, na koho sa obratí ten klient. Alebo najhorší klient je rodina a kamaráti. Ty vedie, kde bývate? A je to napríklad v súvislosti v rámci BOZP, trošku sa k tomu vrátim, je to napríklad aj v súvislosti s nejakými pracovnými úrazmi? Lebo ty si v podstate v tom finančnom sektore, tak ako je ten finančný sektor prepojený vlastne s týmto ESG a zároveň aj, poďme teda do tej bezpečnosti, napríklad tá zodpovednosť, či už zamestnanca, alebo možno aj zamestnávateľa? Jeden pohľad je ten presne, že ten finančnícky alebo nás, tých finančných sprostredkovateľov a aké prepojenie presne, že to má do toho ESG a ktoré budú musieť vlastne tí klienti riešiť. Veľmi rada by som to aj do hĺbky, ale nechcem úplne všetko prezrádzať, že by som asi dala niekomu návod. Trošku prezradím, ale presne, že toto sú presne, že také, že príbehy. Že každý klient je nejaký príbeh, alebo každá firma je nejaký príbeh. To ma na tomto najviac baví, preto nie som v korporáte. Áno. S mojím vzdelaním a všetkým tým, čo by som mohla, tak každý sa mi čuduje, že prečo nie som v korporáte, no práve preto to. Že tu mám taký, že voľný ten svet a že môžem zažívať tie príbehy s tými ľuďmi. No a pozeráš sa presne na ten proces. A mne, vraj moja koučka mi to hovorí, že ty si brutálny risk manažer. A naozaj tie rizika stanovovanie mi ide strašne dobre a tie ma veľakrát brzdia a preto riešim vlastne veci, že tak celostne a idem do hĺbky. Komplexne. A pri tých zamestnancoch sa presne pozrieš na tú bezpečnosť, že aj oni môžu spôsobiť nejakú škodu nielen na majetku, ale aj na zdraví niekoho iného. Áno. Čiže môžu nevedome, nezamerne urobiť nejakú činnosť v tom podniku, kde môže nastať... Následok bude niesť aj iná osoba. Tu by som možno, tak, že dovysvetľovala z hľadiska bezpečnosti. My dokonca máme v rámci zákona o BOZP aj povinnosť, alebo respektíve zamestnávateľ má povinnosť v prípade, pokiaľ sa stane úraz osoba osobe, keď aj nechtiac, dokonca sa musia prizývať aj policajný zbor na šetrenie daného úrazu, aby sa zistilo, či sa jedná o trestný čin ublíženia na zdraví. A tu práve vidím ten prienik toho finančného zabezpečenia alebo toho poistenia tej zodpovednosti, ktorý možno, že aj naši poslucháči by si mali začať riešiť, pokiaľ nemajú. Keď si zoberieme ESG a reportovanie, tak tam je práve že stanovovanie tých rizik. To, čo môže nastať v podniku, alebo aké tie rizika sú, ale aj tie riešenia tých rizik a vlastne tam sa reportuje to, že ako firma chce predísť týmto rizikám. Sú ISO normy, ktoré by sme teda mali mať z nich certifikáty aj priestorov, však my sme v podstate máme kancelária, ale tiež musíme mať, že riešili sme certifikáciu ISO na interiér, kde je tiež nejaká bezpečnosť, ale toto, čo si spomenula, že vlastne škoda na zdravie až do trestného činu, tak mala som to v podstate taký zážitok, ešte som bola tuším na strednej škole, keď môj ocino prišiel domov a on pracoval so svojím kamarátom, ktorý nám bol sused a bohužiaľ pri zváraní sa zvarali nejaký veľký kus na nejaký žeriav a stalo sa to, že ten kus vlastne spadol na ňo, že nedodržal bezpečnosť na niektoré veci.
nejaké polohovadlo sa mu uvoľnilo a vlastne spadlo na ňo a zlomilo mu tú nohu, to, že mal pomláždenú tú nohu a oprel ho vlastne o tú zváračku, kde už vlastne bola poškodená zváračka a tak ďalej. A tam sa už presne skúmalo, že kto bol na vine. Či ten zamestnávateľ spĺňal všetky tie BOZP normy, alebo áno, tie kritéria, požiadavky, ktoré sú stanovené. Kritéria stanovené BOZP. Postupy. Áno. Presne, že postup, proces, to všetko sa vlastne tiež v ESG reportuje. Do toho ESG tých reportov vlastne to ide, že vlastne aj toto, že ako je to dodržiavané a tak ďalej. To musí byť všetko opisované v tom, aj tie procesy. A všade možne to nakoniec nájdeme, že je skryté, že aha, aj tu je BOZP, aj tu je BOZP. Áno. No a tam sa presne skúmalo to, že pozeral sa na toho zamestnávateľa, dodržané bolo všetko. A bol potom, že proces, čo robil ten zamestnanec v tej danej chvíli. Bolo to jeho pracovisko? Mal tam čo robiť? Bol na to... Áno, čiže všetky, či sa tam mal nachádzať, či mal dodržané OPP, či postupoval v zmysle nejakého návodu. Áno, to je presne. No a toto sa dokladá, lebo boli sme aj my už súčasťou niekoľkých takých šetrení v prípade vzniku aj pracovného úrazu, dokonca aj smrteľného úrazu, kde v podstate tieto veci viac menej tí zamestnávateľia mnohí už absolvovali a robia. Nebolo to stanovené nejakými možno, že normami, smernicami. Existovalo to, pretože ESG, ESG to nie je úplne novinka sveta, ale je to teda novinka aktuálne len na Slovensku, pričom iné európske štáty už ESG majú možno, že aj niekoľko rokov zavedené. No, keď si to tak zoberieme, tak boli ISO normy, prišlo GDPR, prišlo BOZP veľa vecí, vôbec protipožiarna ochrana a rôzne iné ďalšie a ďalšie veci. A mne to prišlo, alebo teda pripadalo tak, že začneme, že krok po kroku v jednotlivých častiach a potom to celé zhrnieme do ESG. OK. Tak by som to povedala, alebo teda vysvetlila, že všetko to, čo bolo doteraz pripravované. Čiže dalo sa to pod strechu. Áno. A dneska sa síce na to pozeráme na to, že Ježišmária, čo ideme s tým robiť, ako to ideme teda zvládať, všetci sa toho boja. A keď sa na to pozrieme o nejakých 10 rokov, tak všetci tí, ktorí budú o chvíľu študovať stredné a vysoké školy a už sa tu začnú už vzdelávať, tak prídu už do toho sveta zabehnutého, pre nich to už bude prirodzené. Presne, že aj ten prípad, ktorý bol v podstate ako keby v našej rodine, tak to skončil smrťou. A teraz sa presne, že riešilo aj to, že do toho procesu tej výroby zapadali aj niektorí iní zamestnanci, alebo teda v tomto prípade to boli živnostníci. Áno. A keď počúvala som už vtedy o prípadoch, že stal sa úraz, lebo tých úrazov bolo veľa, keď proste človek robí v obrábacom priemysle, tak ich tých úrazov veľa. A teraz tí zamestnávateľia, alebo prvé, čo tí vedúci tej výroby robili, bolo ako zakryť. Áno. Nemáme dodržané toto, kým príde polícia a tak proste musíme odstrániť toto. Alebo som počula o chemických priemysloch, alebo teda priemysloch, kde sa chemické veci používajú a teda, že má nám prísť inšpekcia na BOZP a toto tu nemáme mať v tomto priestore. Tieto banery s nejakými chemikáliami. Tak to naložíme na vysokozdvižný vozík a momentálne to nemáme kde schovať, tak si budeme volať, alebo že kde sa teraz tá inšpekcia nachádza a budeme ich obchádzať s tými vozíkmi a presúvať sa. One by na to neprišli. A ako toto veľa vecí v BOZP, aj tá protipožiarna ochrana, že presne, že keď riešim proces protipožiarnej ochrany, alebo pozeráme sa na proces protipožiarnej ochrany, ako ten risk manažer, že nastane požiar v budove. Ako často ročne sa robia títo nácviky protipožiarnej ochrany, alebo cvičenia protipožiarnej ochrany, ako sa robievajú. No a tam prídeme na to, že presne Tomáš Krchnák, keď mi povedal, že ako by malo byť čo v priestoroch zabezpečované, tak mi úplne, že spadla sánka a prídeme na to, že ja neviem o budove, ktorá na Slovensku má všetko dodržané. Že dneska máme nabíjacie stanice, fotovoltaiku, ktorá môže spôsobiť veľké škody na zdraví, na majetku a tak ďalej. Veľa ľudí povie si, že buzerácia, a pritom je to ochrana zdravia života a až zhodnotenie toho majetku. Že máme podzemné garáže, kde máme nabíjacie stanice, kde môže byť spôsobený požiar a nakoniec to sú časované bomby, ktoré keď raz to buchne,
tak proste tam budú ľudské životy. To nebude, že zdravie, to budú ľudské životy, ktoré sú za tým. Preto sa zaoberám takýmito problematikami a snažím sa proste, že edukovať a ukazovať, že takto to nesmie byť a som rada, že áno, tá buzerácia príde v tom ESG, ale budú tieto veci zabezpečené a to zdravie bude ochránené, alebo tie životy budú ochránené, alebo nechceme vidieť v televíznych novinách presne, že stalo sa niečo také. A už sú príklady zo zahraničia, ale my si tu na Slovensku pre všetkým zakrývame oči, že to vôbec netreba riešiť. Takže áno, som rada, že BOZP tiež bude v ESG stanované, kde bude tam mať svoje miesto. Áno, má tam svoje miesto, kde bude reportované, či už boli nejaké sťažnosti, koľko ročne úrazov je a tak ďalej. Čiže veci, ktoré by mali automaticky už vyplývať aktuálne aj z našich legislatívnych predpisov, ktoré sa týkajú bezpečnosti. Som rada, že to pôjde externými auditmi. Nie, že urobíme si to interne, upravíme si to, ako chceme a budeme sa tváriť, že to máme super. Dobre, keď už si načrtla teda tie externé audity, to znamená, že keď bude napríklad reportovať spoločnosť ESG formou teda tých predpísaných reportov, tak ten report si budú robiť oni, ale môže prísť ešte aj nejaký externý auditor, alebo príde najskôr externý auditor, spoločne sa urobí report a ten sa bude potom posielať. No, pre mňa bola najväčšia ukážka toho, keď som už začala riešiť ten práve že proces. Že stanovme si stratégiu, úlohy. Teraz aktuálne dokonca vyberáme obchodného partnera a naozaj sa pozerám na tú kvalitu, nie na kvantitu, alebo to, ako sa dá, alebo že záciel niektorí majú, že pomôžte mi obchádzať. To mne sa nožiky, vidličky otvárajú vo vreckách, keď toto počujem. Jasné. Ale je tam ten proces, že najprv si stanovíme stratégiu, úlohy, ktoré chceme spĺňať do budúcna. Aktuálne teraz si stanovíme všetky rizika, ktoré máme, potom odstraňovanie tých rizik, to krytie cez tie poistné zmluvy, banky dokonca pri žiadostiach o úvery budú žiadať 54 otázok, tuším, že tak nejako 54 otázok, na ktoré odpovedať budú vlastne tie firmy z tých ESG reportov vlastných, kde v jednej časti sú otázky o tom, aké rizika tá firma má a ako ich kryje. Čiže cez aké poistné zmluvy. Do tých ESG reportov nám budú vstupovať práve tie ISO normy. Áno. Tie ISO normy musí niekto, alebo tie ISO certifikáty musí niekto iný vykonať. Nemôže si ich firma. Sama firma si ich neurobí, takže áno, sú tam tí externé auditory, čiže tých auditorov na trhu bude ešte práve že pribúdať vo viacerých témach do hĺbky, pripravujú sa nové smernice, normy a tak ďalej v viacerých oblastiach. Nebudem prezrádať, že v čom všetkom. Nechceme, aby sme mali aj tieto veci prekazané, keďže spolupracujem s viacerými asociáciami, aj Slovenská banková asociácia, SLASPO a tak ďalej, kde navrhujeme niektoré riešenia, aby sa vlastne vyriešilo aj na tom finančnom trhu. A práve, že áno, bude to ťažšie, ale chceme byť na to pripravení. Okay. My sme to mali vlastne všetko. Super. Čiže keď príde firma... Neviem, či je teraz na mieste, že tešíme sa. Ako kto sa teší, myslím si, že veľa ľudí ma bude mať rado. Dobre. Ale na konci toho celého nebude sa na to pozerať, že práve že z toho negatívneho hľadiska, že buzerácia a teraz, že bude nás to stáť, náklady sa budú zvyšovať a tak ďalej. Verím tomu a viem o tom, že budú sa okrem toho, že banky budú niektoré veci, že tie strategické ESG veci budú vedieť financovať za nižšie úrokové sadzby. Budú určite aj podpora od Európskej únie cez rôzne fondy, granty a tak ďalej. Čiže snažíme sa zisťovať, že kde čo v viacerých oblastiach, hlavne pre tie firmy, ale keď pripravujeme sa na to tak, že procesne, že keď príde firma a spomenie ESG, alebo už my ich edukujeme v rámci toho ESG, tak aby sme ich vedeli sprevádzať tým ESG v plnej miere. Takže, a vieme sa teraz už dostať k tomu Gčku? No a Gčko, tak tam sa skôr pozerá na to riadenie toho podniku, čo asi nebudú mať veľmi radi tí majitelia firiem, ako si ty. Áno. Aj keď ty zase ideš tou zodpovednou cestou, udržateľnou. A tam sa bude pozerať aj dosť značne aj na proces riadenia toho manažmentu. Áno.
A bude to ešte zaujímavé, lebo už len ja tým ESG manažmentom vo firme, keď už idem do tých detailov, tak niekedy si hovorím, že fúha, a toto ideme ako opísať. A prichádzame na to, že aj toto musíme riešiť a reálne príklady sú asi tak najlepšie tie, ktoré sú viditeľné. Že ako napríklad Lidl. Áno. Aj že v tom environmentálnej časti aj tí social, že v podstate, keď sa pozrie človek na tie reklamné veci, že tu bolo nejaké žiadielko, sa volali tie ihriska pre deti. Áno. Tak keď sa na to pozrieme, tak je to vlastne pre komunity. Takže social government všetko naplňame, ešte dokonca aj tá environmentálna stránka, alebo to boli použité, tuším, že materiály ekologické. DEM spoločnosť je tiež jedna z veľkých príkladov, že reportovali, aj keď nemuseli, roky idú v tom, majú nielen, že biovýrobky, majú práve, že udržateľné aj výrobky od obalov, cez to, aké materiály sa používajú v tých výrobných procesoch, ale aj oni vlastne majú aj tú starostlivosť od tých zamestnancov. Áno. Ten prínos. A väčšinou ľudia doteraz videli len tie veci na vonok, ale keď sa pozrie človek do tých reportov, tak tam až vidí tú konkrétnu vec, že spoločnosti ako Volkswagen, že aj tie veľké budú musieť tiež reportovať. Banky sú v tomto dosť ešte také spoločnosti, ktoré dnes už majú tie reporty a idú tou formou a naozaj tam človek už zase vidí, že už sú nejakým spôsobom vyhodnocované v tom, že kto je najlepší zamestnávateľ. Áno. To je to social. Áno. Takže si vyberáme banku podľa toho, ako sa ku nám ku klientom vlastne chová. Ja keď som si vyberala, že som sa rozhodovala, že buď zostanem na tomto finančnom sprostredkovateľskom trhu, čo nie je ľahké, alebo pôjdem tou jednoduchšou cestou a zamestnám sa v korporáte. Mal som začiatok roka, to bol taký, že prelomový u mňa, že buď alebo. A keď som si mala vybrať banku, tak práve, že som sa pozerala na tieto hľadiska, že nepozerala som sa na to, že aký plat mi ponúkajú, lebo väčšinou je to trošku plus minus rovnaké, ale chcel som vedieť, do akého prostredia prídem. A to je to, čo tá naša generácia po nás bude riešiť. Kam budem patriť, akého nadriadeného budem mať. To sú tie procesy, ten governance, to riadenie, že ako sa bude ku mne chovať. Keď som kreatívny človek, ako napríklad ja, že mám tú kreativitu vyššiu, tak ja som hovorila a písala som to po svojich príspevkoch na LinkedIn, že nechcem sa niekde zabiť. Zabiť tú svoju kreativitu, to vnútor, byť sama sebou a ísť do prostredia, kde to všetko môžem tvoriť. To, že som stretla Dominiku Horkovič, ktorá presne prišla na prvom stretnutí našom, hneď povedala ESG, skrátku asi po 3 minútach. A ja, že to sa mi snad sníva. Že toto nie je možné, že ja hľadám firmu, ktorá proste pochopí, že nejaké ESG existuje a tu je už firma, ktorá už vie, že existuje, má to v svojom hodnotovom rámci a chce ísť tou cestou a zrazu, že a máš tu priestor, poď k nám, poď to vytvoriť, celý ten projekt a poď nám pomôcť a tak ďalej. Že z mesiace, že nová spoločnosť, aj keď už o chvíľočku budeme mať rok. Áno, ja som gratulujem. Skoro ako náš podcast. V marci som nastúpila a už ideme postupne pomaly a ja zase zažívam aj to všetko, čo bolo písané v príspevkoch na LinkedIn Danka Daubnerová z Tatra banky, že keď sa stanete ESG manažérom, očakávajte, že nikto nebude chápať, kto ste, čo ste, na čo tu ste a že ste z inej galaxie pre ľudí a že očakávala som to, že to pochopenie, to prečo to máme riešiť, ako to máme riešiť a že na začiatku, keď naozaj sa do tohto človek pustí a veľmi to neodporúčame ľuďom, ak nie sú, že vytrvali, tak je o tom ten začiatok, že dokazovanie. Lebo... Čiže človek musí byť aj udržateľný vo svojej vytrvalosti. Áno, a zároveň aj pochopiť, že na mojej strane bolo treba u mňa pochopiť, že vy ľudia okolo mňa tomu nechápete. Nežijete v tom svete, v ktorom žijem ja v podstate, v tých komunitách, ako žijem ja, lebo ja v tom žijem, ja to už vidím všade dookola. Podvedomí to už mám svojom, ale tí ľudia naokolo
to nechápali. Čiže Oni začať meniť ich mindset, ako áno, sa hovorí, a vtiahnuť ich vlastne, nazvime to do takej tej bublinky ESG, ktorej potom a čo bolo raz najlepšie budú u všetky nás, generácie žiť. čo je najlepšie u nás, my sme, väčšina z nás je generácia Y na ten centrále. Čiže a pre túto generáciu ja dokážem lepšie vysvetliť to ESG a prečo ho máme riešiť, aj keď je náročné, a bude ich čakať tiež kopec práce. Áno. Ale sú otvorení tomu, áno, chceme, wow, konečne niečo takéto existuje. Asi sa proste, keď budeme vedieť v niečom pomôcť, že ísť na nejaké organizovať niečo, že pre deti, pre kohokoľvek, čokoľvek. Čiže vytvárať komunity a spájať trošku viac chceme naozaj. A zadarmo, hej, že vyššie, mala som bývalé kolegyne, ktoré jedna z nich, generácia vyššie odo mňa, že chodí vám organizovať račiansky beh. A chodím tam dobrovoľne. Je to úplne, že také detox, proste uvoľnenie. Sme tá skvelá komunita tých ľudí, ktorí to robíme dobrovoľne za žiadnu odmenu. Áno. On je to náš čas, naša sila. A ona sa ma spýtala, že prečo to robíš, že však za to nič nedostávaš. Prečo nie? Že ja to chcem robiť. Chcem proste dať nejaký prínos niekde. Tak ja som rada zase, že takto máme vyskladaný tiež tým tých ľudí a takto sú otvorení, pretože mne sa to úžasne prezentovalo pred nimi a proste navnímali to. A ja už sa teraz ESG vôbec nevyhnem, pretože všade ma s ním sledujú. Všade. Ja by som len papierik mali odhodila niekde, kde nemá patriť, tak automaticky kolegyne by ma zhúčala za chrbtom to, kde si odhodila ESG. Možno, že sa z nás stane raz malé Švajčiarsko a budeme mať naozaj veľmi peknú prírodu aj na Slovensku. No, snáď. Budem v to veriť, že? A vedela by si odporučiť možno nejaké konkrétnejšie kroky firmám, zamestnávateľom, aby sa vedeli buď pripraviť ešte len na to prichádzajúce reportovanie ESG, alebo ktorí už budú musieť v rámci tohto roku reportovať, tak možno nejaké také základné kroky, ktoré by mohli, alebo kde by mohli začať? No, áno, bude sa reportovať vlastne za tento rok 2024, v roku 2025. No a kde by mohli začať? Najlepšia vec, ktorá je, tak keď natrafia presne na nejakého odborníka na ESG, tak sa ho spýtať, ako postupovať a tak ďalej, že to je presne ten príklad, že keď klient náš teraz, už máme niekoľko firiem takýchto, že prišli a pýtajú sa nás, tak už mám tých konzultačné spoločnosti alebo tých konzultantov, ako je KPMG, a na ktorých ich vieme obrátiť, napríklad na Peťa Škirtu, hej, že väčšinou, že ja sa na neho obraciam, s tým, že on nám vie zodpovedať určité veci, usmerniť ich v týchto veciach a tak ďalej, ale je to naozaj, že o tej komunite ľudí, pretože firma môže prísť s rôznymi zámermi. Jeden zámer je ten, že musím reportovať a druhý zámer je ten, že dobrovoľne chcem reportovať a ďalší zámer môže byť ten, že potrebujem financovanie a teraz sa pozrieme na to, že no dobre, ale ste firma, ktorá by mohla urobiť report, lebo ste zodpovední, ste udržateľní a myslím si, že mohli by ste ho mať skvelý. Napríklad, keď vidím firmy, rozprávam sa s podnikateľmi, ktorí sú tí, ktorí dodržujú tie Baťové princípy. Áno. Baťa, keď si pozrieme na tie princípy Baťu, on išiel to udržateľnosťou. A keď mám takýto podnik, tak o ňom nepochybujem, že bude mať ESG report v budúcnosti skvelý. A je to firma, s ktorou viem pracovať na tej stratégii, pretože oni sú tým otvorení. Chcem sa čo najlepšie postarať o svojich zamestnancov, chcem, aby tu zostávali, chcem, aby sa mali dobre, pretože keď sa majú dobre, tak je aj tá práca efektívna. Toto keď podnikateľ pochopí, tak veľa na tom získa. To nie je, že rozdám sa a ja nakoniec tie podniky práve že na tom zarobia. Aj na tom vôbec reportovaní, aj tá postavenie na trhu, rôzne príležitosti s týmto otvorené sú. Čiže tu sa mi tak aj núka otázka, aké výhody by mal takýto pozitívny report z firmy práve pre toho podnikateľa? Čo som už spomínala, to postavenie na trhu, ale aj rôzne príležitosti, aj vo verejných obstarávaniach a tak ďalej. A celkovo aj pohľad toho vonkajšieho sveta alebo tých obyčajných ľudí na tú firmu.
Možno, že chcem ísť pracovať do tejto firmy, budem o nej vedieť, že tiež takto pekne téma. sa chovajú k zamestnancom, majú dobré procesy nastavené, viem, že bude o mňa postarané, budem tam chodiť s radosťou a s úsmevom. Áno. A nie s hnusom a s odporom. Pre nás v podstate, keď to bude takto, že zverejňované a budú porovnávané firmy následne potom v ďalších rokoch, tak pre nás, ktorí, pre tých mladých ľudí, veľmi sa budú pozerať práve na toto, lebo vybrať si firmu dnes, nemáme nejaké dáta o tom, že ako naozaj je riadená tá firma, tá spoločnosť. Sú len šuškanice v krčme. Áno, sú len šuškanice v krčme a je len nejaký marketing, ktorý je akože vonku a že presne ten LinkedIn, že ten vie dosť veľa prezradiť interne, že ako sa tam majú zamestnanci a čo všetko sa interne robí a tak ďalej si povie človek, že wow, ja tam chcem patriť. A pri tomto ESG reporte, keď sa ľudia naučia v tom orientovať a porovnávať si tie dáta, tak vlastne zistia vo viacerých smeroch, že aha, oni robia toto, takto funguje tá firma, takto sa stará o to a takto je udržateľná tá spoločnosť. Dostatočne hodnocuje svojich zamestnancov, stará sa o nich aj v tom bezpečnostnom hľadisku, po zdravotnej stránke, po všetkých stránkach a povie si, dobre, radšej pôjdem pracovať do tejto spoločnosti, možno o nejakú 100 menej, ako pôjdem do tejto spoločnosti, ktorá je o mnoho horšie, že má horšie podmienky, že mal som aj klientov alebo kamarátov, ktorí, že ježiš si sa, ja neviem, že ktorú firmu si vybrať, že mám teraz 3 firmy a neviem, že do ktorej ísť. Kde si sa najlepšie cítil? Som sa ho spýtala. V ktorej spoločnosti? No tam, keď som prišiel, tak som videl, že majú veľa nedostatkov, špína bola na tom pracovisku a tak ďalej, že priemyslo napríklad. A nepáčilo sa mi tam, že ako tam fungovali. Ale ponúkali mu o 500 eur viac. Že 1500 a 2000 bol rozdiel. Áno. A vrajím, že stojí ti to za to, aby si išiel do takéhoto prostredia, kde je špína, chlad, zle sa k tebe správajú, alebo ísť do prostredia, z ktorého budeš odchádzať spokojný domov, za svojou ženou, za svojimi deťmi a ráno staneš s úsmevom na tvári a tešíš sa, že ideš do tej práce. A hlavne vráti sa zdravý z nej. Áno, a v tom prostredí, a to je presne, že v tom ESG sa pozerá na tú psychológiu tých ľudí, že aké to prostredie je, že my sme sa napríklad rozprávali presne, že s tebou, že ako by mal byť interiér zabezpečený, že máme mať ergonomické myšky, máme mať ergonomické stoličky. Je to o tom, že to dneska, je to malá investícia v tých podnikoch, ale zabezpečím tým zamestnancom to, že o pár mesiacov mi nepovie, že zavolá mi, že prepáč, neprídem do práce ráno na poradu, lebo ma sekol a idem k doktorovi a nakoniec kopec operácií a neviem čoho všetkého a to zdravie je to neudržateľný človek potom. Áno. Nielen po tej finančnej benefity, že ráno a tým pádom aj procesy zabezpečím, sa skončia, pretože mi človek vypadne z práce, náhradu v tom momente nemám, alebo odídu. Fluktuácia je jeden parameter, ktorý sa dá finančne tiež stanoviť. Koľko stojí fluktuácia zamestnancov? Je častá alebo menej častá? Že aj na toto sa bude pozerať. Ako často sa vymieňajú tí pracovníci na jednotlivých miestach? Ako dlho trvá to, kým ho zaučíš toho pracovníka, že aj v tej administratíve. Ako dlho, ako napríklad u nás, že keď niekto vypadne, máme nového človeka, nemusí sa zaučiť. Alebo teda nemusí byť on stotožnený s firmou, s hodnotami a tak ďalej, že nakoniec príde na to, že odchádza preč. To je zase ďalšia vec, že tí ľudia podľa tohto si budú vedieť vlastne aj rozhodnúť sa, že tieto hodnoty tejto firmy podľa toho ESG mi vychádzajú, že áno, chcem tam byť, ale niekomu povie si, že niekto, že nie. A tam máš už presne tú selektáciu a prichádzajú proste tí kvalitní ľudia, udržateľní a zostávajú potom na tých miestach. Čiže už nie je výlučne tej novej generácii, alebo tej, ktorá teraz vstupuje do pracovného prostredia, nie je výlučne motivácia a financie. Áno. Nie je to výlučne bude už nastavenie skôr procesov, pracovného prostredia. Tá generácia Y a tá generácia po nás Z, tuším, že je to. Z a už dokonca som počula, že alfa, ale to sú ešte tí maličkí. No a už to vidíš na nich v veľkej miere. Ja hovorím, že keď chcete vedieť, ako budúcnosť bude vyzerať, tak spýtajte sa svojich detí, ako si ju predstavujú. My sme si ju predstavovali tak, že budú mať telefóny, cez ktoré budem vedieť všetko ovládať. Akože ja už som mala vtedy mobilný telefón, ja už som tá generácia. Vedela som, čo je to Motorola. OK. Nokia. Nokia, Motorola, to už sme mali tie černo-biele a presne, že mali sme za úlohu na výtvarných výchovách, že nakreslíte.
budúcnosť. A presne, že sme tie autá lietajúce alebo že povodia a tak ďalej. No kde je dneska problém? Drony sa už také vyrábajú. Áno, že keď som videla drony, wow, áno, budú za chvíľočku, áno, ja tomu verím. A s Rastom Sobkom tiež. A presne, že ani nevieš ako, a zajtra zistíš, že v office budovách budú lietať drony nad našimi hlavami a kontrolovať množstvo vecí a budú zakomponované v tom BOZP ako riešenie. Silvi, blížime sa k záveru nášho podcastu, pričom naozaj téma je nevyčerpateľná, ale vedela by si zhrnúť možno v krátkosti nejaké rady a tipy pre našich poslucháčov, možno aj pre firmy, ktoré by začali teraz už uvažovať práve nad tou implementáciou ESG a nejakými takými prvotnými krokmi? Neobchádzať legislatívu. Super, v tomto ťa plne podporujem. Žiadnu legislatívu neobchádzať, zamerať sa naozaj na tú zodpovednosť toho podnikania v každých smeroch a musíme si uvedomiť, že tí zamestnanci sú dôležitou súčasťou tej firmy. A som rada, že vôbec ESG na toto je zamerané. Zacielené. Aj keď to bude stať peniaze, aj keď, áno... Možno aj čas a skôr my, ktorí sa už tým zaoberáme a s viacerými, tá komunita toho ESG, si skôr dávame otázku, že aké dopady to bude mať na tú ekonomiku. Pretože ja som mala voľbu nezaoberať sa tým. Mohla som ísť tou cestou, že mať ten pokoj, robiť si proste tú prácu svoju, ktorú mám a nechať to plynúť. Ale tým podnikom, keď som si uvedomila, že aký dosah to môže mať dopad, tak skôr bola otázka, čo môžeme stihnúť ešte spraviť preto, aby keď to nastane, sme dokázali pomôcť. Áno. Čiže ak dneska, tak aspoň sa spýtať tých odborníkov a začať sa zaoberať a študovať si, aspoň tie články si prečítať, čiže čo ma čaká a začať sa nejako v rámci toho edukovať. Je toho plný internet, že mnoho známych mojich, že keď si nám to povedala, asi aj ty, že tak zrazu, že zo všadiaľ to už vidíme. Áno. A doteraz sme si to neuvedomovali. Máme hromadu príkladov toho, ako podnikatelia dneska slovensky všetko obchádzajú. Že aj v implementovaní niektorých zelených riešení, že dám si solárny panel a nainštalujem ho halabala. Áno. Ale že to mám tu riziko toho požiaru a môže mi zhorieť celá nehnuteľnosť, tak neviem, či sa mi oplatí dať riešenie s 50% zľavou, keď mi zhorí celá nehnuteľnosť. A mám ju poistenú. Čiže to krytie rizik. Na to sa dosť bude v značnej miere, si myslím, že teraz v budúcnosti pozerať. A som rada, že mnoho, čím ďalej, tým viac tých podnikateľov, ktorí sú zodpovední a pozerajú sa na tie svoje riziká, chcú vedieť, aké rizika budú mať v budúcnosti. Takže legislatíva, nájsť si niekoho na konzultáciu, kto s tým vie prejsť s nimi, ale do komplexnosti. Áno. Nielen šťastie, ale že v komplexnosti. Nezamerať sa hlavne iba na ten enviro. Áno, a keď aj ten človek, že ako napríklad ja tiež neviem všetko, ale mať tých ľudí v jednotlivých častiach, že aj v tom BOZP, že presne ty si mi padla úplne, že z neba, že zapadla si mi do toho celého tých hodnôt, tak presne viem, že potrebujeme vyriešiť BOZP, tak na to mám OCHSAS, ktorý mi presne, tu máte kontakt, choďte za nimi, vyriešia vám to. Áno. A takto mať vlastne okolo seba viacerých odborníkov. Preto som rada, že poznám baby z akčných žien, ktoré sa zaoberajú tiež tou social, tou rovnoprávnosťou na pracovisku a ohodnocovaním a tak ďalej. A som rada, že vôbec sa to pohlo aj trošku aj v našej politike, že riešia sa tieto veci. Asi je to aj tým tlakom Európskej únie. Silvi, ďakujem ti veľmi pekne. Myslím si, že táto téma naozaj je ešte len na začiatku na Slovensku, ale príde k tomu, že bude sa o nej hovoriť ešte viac a dokonca sa bude musieť implementovať naozaj v jednotlivých firmách. A ďakujem veľmi pekne, že si nám aspoň takto na začiatok objasnila, čo je to vlastne to ESG aj v prepojení práve s tou bezpečnosťou, ochranou zdravia pri práci. Mojou hostkou bola Silvia Špinderová. Silvia, ešte raz veľmi pekne ďakujem, že si prišla a prijala účasť v
v našom podcaste. Ja tebe ďakujem, Lenka, za pozvanie, že som mohla aspoň z toho všeobecného pohľadu vysvetliť, ako takto ESG, aby čo možno najlepšie ľudsky pochopili tí podnikatelia, zamestnávateľia, čo ich v budúcnosti čaká, neminie. A ja im všetkým budem držať palce, aby vedeli ESG stratégie implementovať, aby vedeli to zvládnuť aj po finančnej stránke a nakoniec boli tie ekonomické dopady čo najnižšie. Alebo tie najmenšie, tak by som povedala, v budúcnosti. Verím, že podnikatelia, zamestnávateľia časom si nájdu práve tú správnu cestičku, aby vedeli to ESG implementovať vo svojich prevádzkach a naozaj neobchádzali tie legislatívne podmienky a snažili sa svoje prevádzky vytvárať a budovať udržateľné, lebo to je vlastne tým základom ESG. Ďakujeme ešte raz veľmi pekne. Zároveň by som chcela poďakovať aj vám, milí naši poslucháči a diváci, že ste si nás opäť vypočuli, že ste s nami strávili čas. Určite ste sa dozvedeli aj nejaké novinky, inšpirácie, možno ako začať implementovať práve ESG do vašich výrobných a pracovných procesov. Verím, že pokiaľ budete mať nejaké otázky, tak sa na nás obrátite aj na našej stránke oxas.sk. My s radosťou poskytneme ďalšie informácie aj ohľadne bezpečnosti, aj ohľadne ESG a budem sa tešiť na naše budúce spolupráce. Ďakujem ešte raz a pekný a udržateľný deň. Ďakujem a dovidenia.